Teraz možno ženy nebudú súhlasiť, ale to píče je to na 1000000% tak. Bro, veľa ľudí sa ma pýta, že a na Instagrame píšu, že čo mám napísať žene, že ako mám začať tú konverzáciu alebo tak. Ďakujem ti, chlopaku, za tvojho saba. Co kurva? Ahoj, opečiak, ako sa darí? Že ako mám začať konverzáciu? Keď je budeš sympatický, keď budeš fakt, že sympatický, že budeš z teba v píči, že na fotke bude vidieť, že wow. Ďakujem ti, chlopaku, za tvojho saba. Co kurva? To mutnem, lebo stratím myšlienku. Keď budeš sympatický tej babe, že si na fotkách pozrie a povie, že wow, ty kokot, vieš, že ťa ohodnotí, ak my tu hodnotíme tie ženy, že kokot 9/10. Keď budeš sympatický, tak jej môžeš napísať čokoľvek. Podľa mňa by si jej mohol napísať, že čo ty kurva, čo čumíš. A podľa mňa by ti odpísala. Robe, robím si srandu, hej. Mohol by si jej napísať aj ahoj, trapné ahoj, čo nikdy nepíšem žene len ahoj, lebo to je napíše ďalších 1000 ľudí za deň. A keď nebudeš sympatický, tak jej môžeš napísať, že kokot, dám ti 1000 eur, keď so mnou pôjdeš, ona na teba píše, vieš. Ide o to tiež, o tú sympatiu jak kokot. Mne tiež ide o to a veľa ľuďom o to ide. A nehovor si, že nie, do píče. Fáze nahoj. Hello bro. Nehovor, že nie. Musí tam byť aj sympatia. Keď bude sympatický, môžeš jej napísať len, že ahoj. A ona sa sama rozpíše. Keď nebude sympatický, môžeš jej tam dať, že kokot. Dneska ja ti privezem Tatrovku, one. Tatrovku modrého z neba pred barak. Chceš? Pôjde so mnou von? A neomyslí ti, neodpíše ti. Dejme rýha s tobitou. Gombo, ďakujem ti za dve. Gregor, ďakujem za tromesačný. Rísa, všetko 3 cm, vysel 3 cm, vysel, už si tam mal kanvice. A komander Peter, ďakujem za dvomesačný. Rísa, všetko 2 cm, vysel 2 cm, za kurva chale, dík, cením sú podporu. Hi, Twitchu jebe, ale aj mne. Hi, komander Peter. No okej, šéfo, aj mne jebe a pohoda. Mám 25 rokov. Predstav, jak som sa mohol dožiť takéhoto obdivuhodného veku. Tekom si voda, dík za dve. Brzo vstávam, pôjdu spať a dúfam, že mne tu niekto už nepojebe. Tekom si voda, dík, cením to. Cením tú podporu, jop. Chill. Dobrú noc. Pipinka, ahoj. Všimol som si ťa. Chillec. Jak si sa zbavil žárlení? Ocenila bych radu. Čítal som knihu. A pomohla mi moc. Čítal som knihu. Ďakujem ti, chlopaku, za tvojho saba. Čo kurva? Horvicko Adriánko, ďakujem za tvoj sap, šéfo. Vítaj suché rodne, boj, zhoďte mu tam kanvice. Cením si to. Bro, budete rastiť na bosvali, ako ja som to OK? Ďakujem, chalani, ste zlatý, ďakujem za tú podporu. Preplova si, jak blázen. Každý s tým, čo tu robíte, to si cením. Jak som sa zbavil z žiarlenia? Ty umieš číst? Hej, viem čítať. Jak som sa zbavil z žiarlenia? Ja som jeblý leu, vieš? Jeblý leu, znamenie. A mňa to strašne vystihuje. Horúca krv proste, horúca hlava. A veľakrát som zareagoval tak, jak som nemal, vieš? A žiarlil som, hej, priznám sa, že som bol žiarlivý pičus a to je najväčšia kokotina. To je najväčšia, ty si čítal knihu, hej, čítam knihy, už nie, už sa priznám, že nie, ale čítal som o tom knihu a pomohlo mi dosť a dosť ma z toho vyťahla, z toho žiarlenia. A napríklad bývala išla von s kamarátkami alebo tak, vieš, a rozmýšľal som kokot, že do piče, čo robí a blablá, neodpísala mi chvíľu a tak, jebalo mi na hlavu, veľa myšlienok som mal v hlave, pičovín, ale potom som si prečítal takú jednu knihu a tá ma z toho celkom dosť vyťahla, že ty, keď chceš, aby proste, ja budem hovoriť o mne, áno, ja budem hovoriť o mne, nebudem hovoriť zo ženského, neviem, pohľadu, budem hovoriť z chalanského pohľadu. Keď chceš proste, tak tej babe musíš veriť. Samozrejme, keď máš vzťah, tak koko, to je o dôvere, nie? Je to o dôvere. Musíš si to v hlave trošku povedať a keď sa budeš k nej dobre správať, tak musíš si povedať, že ona by musela byť fakt jeblá, aby ťa dokázala podjebať. Vieš, keď sa k nej dobre správa, že si bol šťastná, vieš, uspokojiť v posteli, rozumiete si, nehádate sa, tak nemáš prečo žiarliť. Musíš ju pustiť von normálne a s kamarátkami a mať v piči a namiesto toho, aby si jej vypisoval každý deň, ty kokot, každú minútu, kde si čo robíš, kde si fotku, tak jej len popraj, že zabav sa a proste počkám ťa, kým prídeš a môžeš jej akurát tak otvoriť dvere a obliecť ju, môžeš jej podržať sako a povedať jej, dať jej pusu na čelo a povedať, že zabav sa, jo? A nič jej nepísať, len keby niečo, tak napíš a pohoda a nemusíš rozmýšľať nad pičovinami, to je správna vec. Namiesto toho veľa ľudí robí to, že koko vypisuje milión SMS-iek a čo robíš, kde si, kedy prídeš, odfoť sa mi s kým si. A to je pičovina, to je proste beta vlastnosť. A ženy majú rady alfy. Alfa samé, chápeš? Musíš robiť všetky vlastnosti, ktoré... Maťo, potrebuje púčiť na Mustanga. Máme ve firme jednu holku a miluje Mustangy. Ale tá kniha bola popičí. Pri dokud nebude, tak ani ona nebude. Potrebuje ročník 67. Vyrobilo sa ich jen asi 1100, kámo. Aký si dátum narodenia? 18.8, bro. 18.8.1993. Iggy Rock, ďakujem za 3. Maťo, potrebuj púčiť na Mustanga. Aha. Máme v firme jednu holku a miluje Mustangy. Prosím, nikdy nebal babu na auto. Čo z toho budeš mať? Možno jebačku. Stojí ti to za to? Stojí ti to za to, šéfo? Nikdy by som nechcel babu, ktorá by bola so mnou kvôli autu. Kvôli psovi. Kvôli domu.
Tebe jebe, nikdy, pokiaľ ma nebude ľúbiť, aký som, tak nikdy do piče tá kurva, okej? Okay? Nie, to je blbosť, šéf, hnezlý prístup. Máme v firme jednu holku a miluje mustangy. Čiže aj ukáž tento mustang, medzi nohami ten mustang jej ukáž. Možno aj ten sa aj zapáči. Určite by sa aj zapáčil. Prvý dokud nebude, počkaj, prí dokud nebude, tak ani ona nebude. Toto ti fakt povedala? Tak... Opľúbi som mu do piče. Hneď. Že prí dokud nebude, tak ani ona nebude. No tak nikde do piče, nech sa pojebe. Potrebujú ročník 67. Vyrobil sa ich len 100. 1100, kámo. Iggy, moja rada pre teba. Choď hľadať inú ženu, nie auto, okej? Okay? Hľadať inú ženu. Maj piči, to by som nikdy nerobil. Čo jebe? Ženy majú radi, keď ste alfa samci a nie beta. A tento je beta vlastnosť. Žiadlenie je proste beta vlastnosť. Lebo jej neveríš, obviňuješ ju. A koko, čo bude mať na hlave, chápeš? A keď ty ho budeš obviňovať, že a ty budeš nad tým rozmýšľať, že ona tam isto sa s niekým zajebáva, isto s kým tancuje, kto ho pozýva na drink, tak kokot, si to pritiahne, že ona to spraví. Ale keď budeš mysleť pozitívne, že pohoda, nie s babami, musíš jej veriť. Nie, však keď chceš vzťah, tak to je o dôvere, ty kokot. Komunikácia a dôvera, to sú prvé dve veci, ktoré sú podľa mňa v vzťahu úplne najdôležitejšie. Ja som svojej babe povedal, že nerobme si na schvál, tak ako ona môže chodiť von, tak aj ja. Presne tak. D a sme spokojní, lebo čas trávime spolu. D, len má nervy, že mám rád svoju prácu. D. Že mám rád svoju prácu, hitman, dík za dve, to musí pochopiť. To musí pochopiť do piče, nie? Keď ťa ľúbi, tak to pochopí. Musí, že má nervy, že mám rád svoju prácu. A čo? Čak to je dobré, ty kokoža, tu si šťastný muž, nie? To ťa zase musí podporiť do piče. To ťa zase tá žena musí podporiť, nie? Čo by to bolo za ženu, keby si mal rád svoju prácu a ona ťa odhovárala od nej? Kurva, však to aj jej niečo kúpiš. Povedz jej tak, že ty peniaze neprepiješ, ty koko, neprehráš v automate. Pôjdete na dovolenku, zoberieš ju na večeru peknú, jebe ti, však to musíš tak povedať, šéfo. A potom to musí aj ona pochopiť. Isto inteligentná žena, takže musí to pochopiť, nie? Povedal by som jej, koko, ty peniaze, ktoré zarobím, ja ich neprejebem na automate, ich neprepijem. Zoberiem ťa na dovolenku, zoberiem ťa na večeru, kúpim ti nové topánky, ty kokot. Kúpim ti nový parfém, jebe ti. To sa easy dá, to sa dá prehovoriť takto žena. A, bro, to by sa dalo. Čo si blázen. Tri mešiace som tkával sestr v najlepšiu kamarátku, keď to prasklo, prestala sa so sestru baviť. So mnou sa teraz nebaví ani jedna a fotroči ma chcú vyjebať z domu. Faupí sve toto. Mare 2, to musím prečítať ešte raz. To je úplne nezmysel, čo ti jebe. Tri mesiace som trtkával sestr v najlepšiu kamarátku. Keď to prasklo, prestala sa so mnou baviť. So mnou sa teraz nebaví ani jedna a fotrovci ma chcú vyjebať z domu. To za to, že si proste vytrestal segrinu najlepšiu kamarátku. A čo je na tom? Ježiš, ešte že ja nemám takúto sestru. Moja sestra má 30 rokov a všetky možné kamarátky, ktoré má, by vždycky ponúkala, že na, persi. No a aj spolužiačky je dokonca. Čo ti jebe? Na milión 500 chát som bol, keď Segra robila všetaké chaty a tak. Čo ti jebe? Tak to je halus. No moja sestra je v tomto úplne popiči. Moja sestra, k mojej sestre, si predstavte, moja sestra je tak popiči, že ona by normálne dokonca kľúče od bytu. Ty myslíte, že čo toto je? Čo toto kurva, koho sú toto kľúče? Koho sú toto kľúče? Ona mi ešte aj kľúče odbytu požičia, že choď. Ja jej poviem, že Peťka, proste potrebuje by ste oné poliať kvetiny, že videl som, že ti tam musky nejú kvetiny, lebo moja sekra žije vo Viedni a ona má byt tuto a... Párkrát som tam bol poliať kvetiny, no. Párkrát som tam tie kvetiny poliať bol, no. Ja mám super vzťah so sestrou aj s bratom, ti jebe. My sme úplne popiči, to takéto veci vôbec nevadia. To je super. To ma mrzí veľmi a že fotrovci ma chcú za to vyjebať z domu. Za to, že ty si vytrkal... Ďakujem ti, chlopaku, za tvojeho saba. Proste sestre kamarát. Čo kurva? To čo je za chorobu? Povedz im, že jebať treba a že nefetuješ, nepiješ, si pohode chalán, isto verím, že si dobrák od kosti. A to, že trtkáš nejakú sestru kamarátku, čo ti jebe, to im mali pochopiť a nemali by ťa za to chcieť vyjebať z domu. Bro, takto ti poviem, keby som tvoj tatko, a toto mi povieš, že táto sorry, ale proste mojej segri trtkávam najlepšiu kamošku, tak hovorím, že syna, give me five! Tak by som ťa objal, až dokedy by si nepovedal, až dokedy by sa ma neprosil o to, aby som ťa pustil. Čo ti jebe, bro? Hlavu hore. No bol by som na ťa pyšný. Ja by som bol na ťa pyšný. Ďakuj ti, okay? Chlopaku, za tvojeho saba. Čo kurva? To ma veľmi mrzí, ale. Na jednej strane ma to veľmi mrzí, že to máš takéto ťažké. Čo to kurva je za svet? What the fuck? Vertigo, ďakujem za ten sub.
Boj, hoďte mu tam kanvice, Vertigo, ďakujem za sub bitaj, suché rodne, buďte na stále svali, ako až za bitu. Mabo, ďakujem, Dano, ďakujem za 100 bitov, hlavojeb Viktorka. OK, hlavojeb daroval 2 suby. Nie, áno, 2. Viktorka a Nikuška. No, hlavojeb. Aj tak budeš paniť, kámo. Sub mi to nevykúpiš, ale cením si tú podporu. Ha. Máš tam kanvice, to je pre teba hlavou, uži si to, hlavo, dík, cením si to. A Viktorka a Nikuška, vyzerajte, vítajte v suché rodine, OK? Serus Blizzerian. Cimbi, čau. Blizzerian.